Verejný priestor pred bytovým domom. My sme teda preto, aby sme dotvorili ten exteriér, ten vstupný priestor, záhradu. Sa konečne podarilo oživiť. Bude tu čulo, rušno, bude tu život, komunita, jak sa patrí. Bude tam istá harmonia, nebude to symetrické a predsa to bude vyvážené. Premiérová nová záhrada. V nedeľu o 15:50 na Jojke.